Ahoj, tu je Lukáš a dnešná recenzia bude na ilovité produkty značky Dermokill. Konkrétne tu budem mať dnes jeden očný krém a potom tu mám samotný jíl. Je to značka Dermokill zo stránky dermokill.cz, takže pozrite sa v dolnej časti, bude určite link aj priamo na tieto produkty. A aby sme dlho nerozprávali na začiatok, poďme rovno k týmto produktom. Ako som vám spomínal, ja tieto produkty, ktoré sú ilovité mám hrozne veľmi rád, tak som bol veľmi zvedavý na tieto produkty a úprimne vám môžem povedať, že znova ma nesklamali. Začneme týmto krémom. Krém s jílom. Je to hydratačný krém. Jíl trošku znie mi to divne na okolie očí, ale bol som prekvapený, že je úplne super. Je v takomto elegantnom balení s pumpičkou, čo bude asi väčšine ľudí vyhovovať pumpička. To viem, že máte radi. Tento krém má takú jemnú vôňu, nie nejakú extra silnú, ako viete, pre mňa by nemusel, ale nie nejakú, ktorá by mi vadila. Dokonca podľa českého návodu tam píšu, že nedávajte si ho úplne nesmie sa dostať do očí alebo podobne. V anglickom som to nejak nenašiel, takže ja som skúsil si ho dať aj ďalej trošku okolo očí, len naozaj na to očné okolie, ale potom som skúsil aj priamo cez oči, cez myhalnice a môžem vám povedať, že nebol žiaden problém, oči ma neštípali, nesčervenili mi a to ja mám pomerne citlivé oči, takže nebojte sa, ak to máte citlivejšie oči, môžete kľudne aj bližšie k očiam, respektíve aj cez oči, nič sa nestane. Tento krém je úžasný, musím vám povedať. Bol som taký, ako vám vravím, trošku skeptický z začiatku, že jíl okolo očí a hovorím si, OK, skúsme to, lebo ja hrozne rád skúšam nové veci. Nie len preto, že pre vás, ale sám aj rád skúšam veci, niečo nové a podobne. A bol som prekvapený, že to funguje, ten krém vôbec neštípe, pokožka je krásne hydratovaná, pôsobí aj proti vráskam, opuchom, klasické tie všetky veci, ktoré by mal pôsobiť. Ja hlavne jeho účinok vidím v tej hydratácii a tá pokožka je naozaj pod očami veľmi jemná. On je dosť výživný, ale zároveň by som povedal, že nie je až nejaký taký super mastný, lebo keď je nejaký očný krém super mastný, aspoň ja mám problém trochu s opuchmi, bude správnejšie slovo, s opuchmi, mám trošku problémy, že ráno, a keď si dáte nejaký výživnejší krém okolo očí, môžu byť ráno tie opuchy alebo niečo masnejšie a podobne. S týmto sa mi to ale nestalo, takže žiadne opuchy nenastali. Aj keď ho vravím, že je výživný, tak nie je zároveň nejaký zaťažujúci pre to očné okolie, čo ja určite uvítam a mám hrozne rád. Takže tento očný krém môžem za seba odporúčiť. Bude asi na takú skôr, pre nejakú 18 asi nie, ale po tej 20-ke kľudne choďte do neho. Super. Už sa asi opakujem, takže idem od tohto produktu ďalej, ale aby ste vedeli, že mi naozaj vyhovuje. OK. Ďalšiu vec, ktorú tu mám, je samotný jíl a je to tento anatolský jíl a je to zmes zeleného, bieleho a ružového jílu. Je 100%, žiadne iné pridané látky, je v takomto nádhernom balení, čo môžem určite odporučiť aj ako darček, nádherne, to je ešte taká tá korková zadka. Sice tá korková zadka nie je nejaká, že by super držala, že to môžete s tým nejak cestovať, ale pochybujem, že by niekto s tým cestoval. Takže tá až tak nedrží, ale klasicky takto zavriete a nejde do toho práha alebo niečo podobné a drží to. A vyzerá v nádobke takto. Sú tam aj tie väčšie, akoby také kamienky, dalo by sa povedať, a potom taký jemnejší prach. Trošku problém s týmto jílom je, že keď máte tie veľké kamienky, je to problém rozmiešať s vodou. Lebo používa sa to hlavne ako maska. Má to viacero využití, to sa k tomu dostaneme, ale chcel som povedať, je to problém trošku rozmiešať s vodou, takže odporúčam to skôr namrviť, to je lepšie slovo. Odporúčam to trošku viac namrviť, až potom rozmiešať s tou vodou, lebo poprvýkrát, keď som to použil, som rovno tam dal tie pár takých celých kamienkov, z vrchu samozrejme, a bol problém to trošku rozmiešať. Nehovorím, že to nešlo, šlo to po chvíli, ale bol trošku pracnejšie, takže trošku nadrviť. Vyzerá to síce efektne takto v týchto veľkých aj kamienkoch, ale lepšie by boli asi tie jemnejšie, ale to len tak na bočnú stranu, trošku som v podstate odbočil, ale poďme hlavne tým účinkom. Tento jíl sa môže používať buď na pleť ako maska,
dokonca na vlasy, na prečistenie. Je dobrý na takú tú masnotu, že stiahne a Yield celkovo má tie účinky, že stiahne masnotu, prečistí pokožku, dodáva to rôzne minerály, čo je úplne super, ale zároveň ju nevysuší. To milujem naozaj na takýchto maskách, lebo ja mám takú zmiešanú pokožku, mám aj trochu exém a podobne. A tieto veci sú super, že prečistia, ale zároveň nevysušia. Čiže to na nich úplne zbožňujem a dokonca môže sa tento Yield aj používať vnútorne, orálne. To som úprimne neskúšal, skúšal som ho na vlasovú pokožku, tam bola fajn, ale najviac mi vyhovuje ako maska. Masku vymiešate krásnu, stačí úplne jemňučku vrstvu, takže toho ani nespotrebujete veľa, môžete to použiť aj na telo alebo na chrbát, potrebujete prečistiť, tam sa zvykne vytvárať akné niekomu, prípadne na hrudníku, na ramenách a podobne. Ale nie je to také vyslovene, že na akné, že by to vysušovalo, to som už ale spomínal. Tú pokožku krásne prečistila, bola taká svieža, hladká, dokonale odstráni odumreté bunky, dodá tie minerály a bola jemná a vlačná. Čiže po osušení nebola nejaká hrozne vypnutá v zmysle ako napnutá, že cítite to pnutie alebo podobne, takže to oceňujem, lebo niektoré také tie prečisťujúce masky majú tú tendenciu, že tú pokožku nakoniec presušia, táto to nerobí, takže za seba vám určite môžem odporučiť. Takže to by bola táto recenzia, bola myslím, že trošku rýchlejšia a snad ste sa dozvedeli znova niečo o nových produktoch, o ktorých ste možno nepočuli. Ak ste počuli, skúste mi napísať, aké máte skúsenosti. Ako som spomínal, Lillovitejlové vety milujem, sú pre mňa super, v dolnej časti budú odkazy na tieto produkty, to som už asi spomínal, niekedy sa asi zvyknem opakovať, ale nevadí. Ako v jednom videu som už hovoril, že opakovanie matka múdrosti, ale sestra debility, takže to asi u mňa platí. A budú tam odkazy ešte na moje ďalšie sociálne siete v tej dolnej časti a ja sa teším už len na nič iné, ako na ďalšie stretnutie s vami. Majte príjemný deň. Ahoj.